Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal zástupom i svojim učeníkom: Zákonníci a farizei zasadli na Mojžišovú stolicu. Preto robte a zachovávajte všetko, čo vám povedia, ale podľa ich skutkov nerobte, lebo hovoria a nekonajú. Viažu ťažké až neúnosné bremená a kladú ich ľuďom na plecia, ale sami ich nechcú ani prstom pohnúť. Všetko, čo robia, konajú iba preto, aby ich ľudia videli. Rozširujú si modlitebné remienky a zväčšujú strápce na šatách. Radi majú popredné miesta na hostinách, prvé stolice v synagógach, pozdravy na uliciach a keď ich ľudia oslovujú rabbi. Vy sa nedávajte volať rabbi, lebo len jeden je váš učiteľ, vy všetci ste bratia. Ani otcom nevolajte nikoho na zemi, lebo len jeden je váš Otec, ten nebeský. Ani sa nedávajte volať učiteľmi, lebo len jediný je váš učiteľ Kristus. Kto je medzi vami najväčší, bude vašim služobníkom. Kto sa povyšuje, bude ponížený, a kto sa ponižuje, bude povýšený. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí priatelia, všetci potrebujeme oporu. Všetci, čo sú silní, aj tí, čo sú slabí. Ak vo svojom živote nemáš dobrú oporu, môže sa stať, že v tej chvíli, keď to budeš možno najmenej čakať, spadneš, pretože sa nebudeš mať čoho zachytiť. A určite už každý z nás vo svojom živote zažil situáciu, keď sa potreboval o niečo alebo o niekoho oprieť, keď potreboval a zrazu nemal o čo, alebo nemal o koho. A toto bola veľmi nepríjemná situácia. Bolo to veľmi ťažké. Sme bytostiami, ktoré potrebujú niekoho iného. Už Adam v raji zistil, že potrebuje oporu, ale že to nemôže byť žiadne zviera, ktoré stvoril Boh, žiaden konkrétny živočích, že to nemôže byť nič, čo mu nie je podobné. Touto oporou mu mohla byť iba žena, človek. Táto žena bola pre neho určitou pomocou a muž bol určitou oporou zas jej. Ale toto je iba taká časť opory, ktorú Boh poskytuje. Teraz trošku zavrtám do vášho života, drahí birmovanci, mladí priatelia. Čo je tvojou oporou v živote? Čo je tvojou oporou v škole, v práci? Šikovný spolužiak, od ktorého sa dá hocičo opísať, ktorý ti poskytne nejaký možno ťahák? Kto je taký šikovný, že ťa napríklad prikryje svojou prítomnosťou? Kto ťa zaučí? Kto ti niečo reálne požičia? Kto je tvojou oporou v akejkoľvek službe, ktorú robíš, ktorú konáš? Kto je tvojou oporou v rodine? O koho sa môžeš oprieť vo svojom živote? Ak to nie je na prvom mieste Boh, tak to dlho nevydržíš. Padneš. Niektorí hovoria, že padneš na papulku. Pretože iba Pán je hoden byť našou oporou. Iba On je jediný tým mocným štítom, ktorý môžeme mať pri sebe v akejkoľvek situácii svojho života. Ak máš oporu ďaleko, tak ju nemôžeš použiť, keď ju potrebuješ. Ak potrebuješ barlu, tak ti nepomôže, keď bude niekde odložená v skrini alebo ešte možno v nemocnici alebo v tých zdravotníckych potrebách. Najmä keď tú barlu potrebuješ, máš zlomenú nohu. Musíš ju mať jednoducho vo svojej ruke, aby si sa mohol o ňu oprieť. Keď sa potrebuješ oprieť o svojho manžela, alebo sa potrebuješ oprieť o svoju manželku, priateľa, priateľku, tak ti nepomôže, keď bude niekde odcestovaná v zahraničí, možno niekde v Afganistane, na služobnej ceste, kto vie. Musíš ho mať, alebo musíš ju mať niekde blízko. A s Bohom je to úplne rovnaké. Keď chceš, aby bol Boh tvojou oporou, musíš ho mať blízko. Blízko
biblickom slova zmysle. V písme sa píše, Pán mi je oporou, alebo Pán je po mojej pravici, alebo Pánova pravica je pri mne, je nado mnou, alebo Pánova pravica ma zdvihla. A práve to slovo pravica je symbolom moci a opory. Boh je veľakrát nazývaný pravicou, inak povedané, ako keby bol pravou rukou. Dokonca opora v písme je ešte poznačená jedným slovom a to je palica. Mnohí starozákonní vodcovia, patriarchovia, Abraham, Mojžiš napríklad, mali veľmi mocnú palicu, ktorú držali ako vodcovia v ruke, lebo sa podopierali. Bola symbolom moci. Napríklad aj biskup nosí svoju palicu, berlu, lebo je symbolom moci, je pastierom vyslovene. A je to palica, ktorá všetkých týchto možno mocnárov, panovníkov vždy podopierala a chránila od pádu. Preto by sme mohli povedať, že indikátorom toho, či je Pán tvojou oporou, je ako si mu blízko ty. Ako si ty blízko Pánovi. Keď sa ti niečo zlé stane, kto je ten prvý, za kým ideš? Keď máš problémy, keď ti hrozí možno nejaké nebezpečenstvo, ku komu voláš ako prvému? Keď ti je zle, kto je tvojim prvým lekárom? Myslím si, že to nie je vôbec ťažké zistiť. Vo veľa takýchto prípadoch veľakrát hľadáme za každým nejakú barličku, hľadáme Boha. Sám som vám to už hovoril, keď ja som bol chorý, vyslovene, keď mi tí lekári povedali, že dávame vám 2 až 3 týždne života, tak koho som prvého hľadal? Aj keď som možno brojil a možno som vyslovil, že Boh neexistuje, že teraz si Bože ďaleko, keď ja ťa potrebujem, tak som jeho meno vyslovil, lebo som potreboval jeho mocné rameno. Potreboval som jeho oporu. Potreboval som tú záchranu barlu. K mnohým ľuďom chodí vám zaopatrovať, ktorí sú na smrteľnom lôžku. Možno ľudia, ktorí celý život nechodili do kostola, ale boli veriaci a sú veriaci. Zrazu vyhľadávajú Boha, nikoho iného, lebo potrebujú oporu. A to isté platí aj v našich životoch, keď sa nám nedarí. Hľadáme oporu. Možno ťa nepočúva človek, ale počúva ťa Boh, lebo Boh ťa chce počúvať, ale potrebuje stále ten tvoj feedback, tú spätnú väzbu. Treba mu povedať, Pane, som tu pri tebe, som tu s tebou, lebo viem, že ty ma chrániš. Jednoducho, čokoľvek sa ti prihodí, hneď si pri Pánovi. Hneď sa žaluješ jemu. A je to skutočne dobré, lebo Boh s tebou naozaj chce byť. To je možno tých 5 minút, o ktorých sme pred 2 týždňami hovorili. Máme venovať aspoň 5 minút denne Bohu. Na záver predstavím 3 veci, ktoré sú potrebné, aby bol Pán našou oporou. Prvá vec je, že potrebuješ vedomie Božej prítomnosti. Druhá vec, musíš poznať Pána. A tretia, musíš zažiť Boha. Zažiť jeho dotyk, jeho lásku, jeho oporu, jeho prítomnosť, jeho milujúce objatie. Nie len pohľadom na kríž, ale reálne v tvojom živote. Preto, milovaní priatelia, bratia, sestry, dennodenne by sme mali všetci hovoriť, ja patrím Pánovi, ja žijem v Kristovi Ježišovi, ja žijem v jeho duchu, som jeho človekom. Lebo ako povedal svätý Pavol, som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstva, ani prítomnosť, ani budúcnosť, ani mocnosti, ani výška, ani hĺbka, ani nejaké iné stvorenstva nebudú nás môcť odlúčiť od Božej lásky, ktorá je v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi.